Takže, milí pacienti, slúbila som vám úplne horúce informácie o očkovaní a začali by sme očkovaním proti COVID-19, čiže proti vírusu SARS-CoV-2, ktorý sa momentálne nazýva FLIRT. Očkovať sa bude, dokonca očkovanie požiadala aj naša ambulancia, aj ambulancie ostatných kolegov, tí, ktorí požiadali ministerstvo zdravotníctva a dostali povolenie, tak budú očkovať. Zatiaľ informácií nemáme, kedy sa bude očkovať, ale očkovať sa bude. Keď si urobíme také malé repetitorium, ako to vlastne s imunitou pri ochorení COVID-19 je, tak táto imunita je hybridná. Momentálne takmer 95% populácie má protilátky, avšak treba si uvedomiť, že skúmanie protilátok nemá žiadnu prediktívnu hodnotu, nič nám nehovorí o tom, či pacient dostane ochorenie, bude chorý alebo nie, pretože je ešte bunková imunita, ktorá je veľmi dôležitá a táto sa bežne štandardne nevyšetruje. IgG protilátky majú takmer všetci jedinci v populácii a ja by som sa vrátila k takému trošičku ako keby skúšaniu, ktoré na začiatku bolo, a to bol švédsky model, kedy Švédi si povedali, že tak prirodzene sa premorí celá populácia, čo to spraví. A prinieslo to, že úmrtnosť tam bola o 30% vyššia, ako to bolo v Norsku, ktoré očkovalo. Čiže aj Švédi, aj Nóri majú hybridnú imunitu, tak ako všade inde vo svete. Avšak zistilo sa, že keď sa najskôr zaočkovalo a potom pacient prekonal, ale už s oveľa slabším klinickým priebehom ochorenie COVID-19, tak celková úmrtnosť bola nižšia. Ako budeme očkovať, alebo teda kedy budeme očkovať, to záleží od informácie z ministerstva zdravotníctva. Očkovať sa môže týmito vakcínami, ktoré nie sú živé atenuované, teda živé oslabené, sa môže očkovať aj simultáne. Môže sa očkovať proti chrípke aj proti covidu. Chcem povedať, že už tu covid máme, takže očakávame, že v čo najbližšom čase vakcíny budú. Chrípka nám začína kulminovať trošku neskôr, covidy už tu máme, už ten pík začína byť, avšak nie je to už tak, ako keď to bolo pri tých prvých vlnách, že boli obrovské vlny, obrovské píky. Skôr sa covid dostáva do takého endemického ochorenia, ako je chrípka. Tie píky sú nižšie výskytu covidu, ale očkovať treba a platia tie kritériá ako približne pri chrípke. To sú rizikoví pacienti, ktorí, teda všetci sa môžu očkovať, aj tehotné ženy sa môžu očkovať, ale teda máme sa fokusovať aj na tých pacientov, ktorí sú rizikoví, teda seniori, ktorí majú pridružené ochorenia, chronické ochorenia, kardiovaskulárne a tak ďalej. Môžeme teda očkovať simultáne, alebo ak je tá možnosť, tak s odstupom 3-4 dní môžeme podať vakcínu proti covidu, vakcínu proti chrípke. A ešte tiež sa zistilo, že pacienti, ktorí si mysleli, že covid neprekonali, tak u nich sa v nosovej sliznici zistilo, že covid prekonali. Je aj taký, toto sa volá inaparentný priebeh, kedy pacient je oligosymptomatický. Z mojej praxe vidím, že tie covidy prebiehajú rôzne, buď sú také málo symptomatické, pacienti majú iba bolesti hlavy, bolesti svalov, taká únava, trošičku bolesť hlavy a vlastne je to také ochorenie samolimitujúce sa, alebo potom sú také závažnejšie ochorenia, ktoré sú spojené už so silným dráždivým kašlom, s bolesťou hrdla, s výraznými bolestiami hlavy, s veľkou schvatenosťou. Takže terapeutické postupy máme, čo by som ale veľmi prosila a veľmi apelujem a prikláňam sa k pánovi profesorovi Jeseniakovi, že tieto ochorenia sú respiračné ochorenia. Oni sa nešíria len vtedy, keď kašľame, smrkáme.
A hlavne chrípka má veľkú infekčnosť. Môže to byť aj vtedy prenosné, keď pacient len dýcha, nemusí vyslovene kašľať. Dodržiavajme respiračnú etiketu. Pokiaľ máme nejaké príznaky ochorenia, nosme hlavne tam, kde sme v uzavretých priestoroch, nosme respirátory aj kvôli tým druhým ľuďom. Odporúčam aj telefonicky informovať, pokiaľ máme antigenový test pozitívny, lekára tak, aby si pacienta mohol naplánovať, aby ostatní pacienti neboli ohrození. Máme už niekoľko prípadov priebehu covidu, ktorý bol naozaj diskomfortný. Pacienti sa dlho zotavovali, ten priebeh bol taký zdĺhavejší, aj závažnejší, aj potom tá rekonvalescencia bola dlhšia. Prosím nás všetkých o respiračnú etiketu, to znamená buď sa hlásme telefonicky, ako som hovorila, alebo nosme respirátory. Očkovať sa bude. Najnovšie informácie, ktoré budú dostupné, vám dám k dispozícii. Zatiaľ pekný večer.